Vošiel som do Maringotky večer, zamknul som si normálne Maringotku a o 10 minút pred jednou pozerám, bože, suka, aj psi brechali, házali sa mi do Maringotky, lebo ja mám psov, takých oni iba brečú, ale nikomu zle nespravia. Preboha, čo to je? 10 minút čakám, ovca začala revať, nenormálne, žalostne. No tak ja vyskočím v pyžame bosý, s lampášom a vidím tam, som nevedel, čo je. Či je to netvor, alebo čo to je. Vieš, ako to bolo? Takto to bolo. Malý chlap. Bože. Kurva, teraz nemôžem to ani... Takto mal medzi nohami. Tak to bolo. Ja som vošiel a on chytil a chodil sa na nohu. Všetky psi v palučke brechali, aj husy oberičkine. Gágali. No tak som bol po tichosti a potom som zavolal, počúvaj, ak nechceš, aby sme ťa spoznali, tak iba ide to chytro preč, lebo prídu policia. A on odtiaľ vyšiel čisto nahý, zdrapil z vrchu, z toho dachu, z tej provizornej maštale, zdrapil toto. Tie háby, čo mal, botačky nie. A išiel na mňa. No ale predtým som mal sekeru porichtovanú. No tak reku, chytím sekeru, zabijem ťa. Začal som, takto sme sa ťahali a ja som už, bože, mám tu sekeru, tak to je normálka. Ťahal sa, ja som pustil dvere a skočil som na sekeru a zabijem ťa. Takúto hyenu tu ma nepotrebujem. A povedal, že ona zadusí. Neviem, či sa zadusí, alebo mňa. No a potom zmiznul. No a ráno, tak už som byl do rána, on už zmiznul, lebo sa poobliekal, to bol inteligent. To nebol bezdomovec. Mne sa zdá, že to bol inteligent z tej bytovky. Človek rozumný, homo sapiens, vieš ako? To je človek rozumný. Teraz si uznaj. Zvieratá. Lastovička môže ísť iba na lastovičku. Vrabec na vrabca. A človek na zviera. Ja som nevedel, že takíto ľudia ako existujú. Vieš ako, no čo ja viem? Ja len viem, že sú bužerantele, ktorí majú chuť na chlapa, ale na zviera. Zéofil, čo to je, bože? To sú takí ľudia?